Julius! No, lindečko, serus, serus. Ty si ma prišiel vyslobodiť. Pomaly, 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 pomaly. Dobre, dobre, nechaj mi tu kľúče odceli a ja sa v noci vyštrikujem odtiaľ to. Nevyštrikuješ. Čo si myslíš, kto ťa sem dostal, čo? Veď Emil s tým naspeedovaným farárkom. Aký Emil? Aký farárko? Julko Boban ťa sem dostal. Ty? Odhalil som udavača u nás na polícii a zároveň aj váš celý pašerácky gang. Na jeden ťah. A teraz niekto povie, že hlúpy Julko Boban. Aha, aha. Ty si teda pekný hajzel. Jasné, dávaj pozor, čo hovoríš, aby to nebolo použité proti tebe. No, dedo mi dobre hovoril, nikdy never polišom. Ale všetci sú fizli. Rozbíjanie gangov, Nikolaj, to je moja práca. No. Inak za normálnych okolností musím povedať, že by sme boli kamaráti, prisahám. No, dobre, nechaj ma, choď preč. Nie, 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 nie. Teraz tu nerozkazuješ ty. Teraz tu budem rozkazovať ja, počuješ ma? A ty mi povieš, kde sú tie prachy. Poďme. Odhodil som ich. Aha, odhodil, hej? Hej. Pozor, ťaháš tigríka za fuziky, hej, on vie pokúsať. Takže ešte raz. Kde sú tie prachy? Sú preč. Odhodil som ich, mal som ich v ruksaku, keď som utekal pred Emilom, ale mi zavadzal. Tak som ho odhodil. Jasné. To je zaujímavé. Počúvaj ma, pomoc! Policia! Čo je policia? Pomoc! Stačilo! Stačilo, Julo! Povedz, kde sú tie prachy, ty gambel! Stačilo!